Ahoj, chceš sa dostať do nemeckého parlamentu, pracovať pre poslanca Bundestagu a dostať ešte za to aj zaplatené? To všetko a ešte viac ti ponúka program Internationales Parlament Stipendium, skrátene IPS. IPS je štipendijný program v nemeckom Bundestagu, ktorý každý rok vyberá približne 120 mladých ľudí z viac než 50 krajín, medzi ktoré patrí aj Slovensko. Je určený pre mladých absolventov, ktorí sa zaujímajú o politiku a chcú na vlastnú kožu zažiť, ako funguje nemecká demokracia v praxi. Program existuje už od roku 1986 a dnes patrí medzi najprestížnejšie politické stáže v Európe. Program trvá 5 mesiacov, teda od marca do júla. Stáž pozostáva z viacero fáz a každá ti dá inú skúsenosť. Na začiatku prejdeš úvodnou fázou, teda semináre a workshopy o fungovaní nemeckej demokracie, médiách, spoločnosti a napríklad aj nemeckej kultúry. Stretávaš expertov, politikov a zástupcov nadácií, takže si vytvoríš širší obraz o tom, ako funguje štát a jej občianska spoločnosť v Nemecku. Potom prichádza hlavná časť. Trojmesačná stáž v kancelárii poslanca v nemeckom Bundestagu. Tam už ideš naplno. Pripravuješ podklady na zasadnutia, píšeš texty a prejavy, odpovedáš na podnety občanov a pomáhaš organizovať pracovný deň kancelárie. Zároveň sa dostaneš na rokovania výborov, frakcií a ďalších orgánov parlamentu, niektoré nedostupné pre verejnosť, takže uvidíš nemeckú politiku priamo v akcii. Popri tom si zapísaný na Humboldtovej univerzite v Berlíne, kde si môžeš vyberať rôzne kurzy alebo prednášky, alebo sa môžeš prihlásiť aj na inú univerzitu tu v Berlíne. Celý program doplňajú rôzne sprievodné akcie, diskusie či návštevy. Napríklad aj cesta do volebného obvodu poslanca, kde uvidíš politiku mimo Berlína. A samozrejme, máš možnosť žiť v Berlíne, jednom z najdynamickejších miest Európy, plné kultúrnych podujatí, múzeí, parkov, historických budov a miest a možnosť zažiť aj iné mimo európske kultúry. Počas stáže dostaneš štipendium vo výške 700 eur mesačne, ubytovanie zadarmo, preplatené cestovanie, zájazdy v rámci programu, tzv. Deutschland-Ticket na cestovanie po Nemecku a preplatené zdravotné poistenie. Čiže ide o plne financovaný program. To ale neznamená, že by si mal prísť s prázdnymi vreckami. Odporúčam si predtým niečo našetriť, ako rezervu alebo aj nejaké také spending money na výlety alebo iné voľnočasové aktivity, ktorých tu budeš mať veľa, či už ako súčasť programu alebo s ďalšími účastníkmi štipendia. Základné podmienky na prijatie do IPS sú nasledovné. Musíš mať menej ako 30 rokov, ukončené minimálne bakalárske štúdium, písomné odporúčania, či už od vyučujúceho z univerzity alebo z predchádzajúcich stáží, veľmi dobrú znalosť nemčiny, minimálne na úrovni B2, ktorú je potrebné podložiť certifikátom alebo diplomom, pokiaľ si študoval jazyky, a záujem o politiku alebo byť nejako spoločensky alebo politicky angažovaný. Prihláška sa posiela ako PDF dokument na nemecké veľvyslanectvo. Obsahuje vyplnený formulár, motivačný list, odporúčania, diplomy, jazykový certifikát a ďalšie dokumenty. Deadline prihlášky na Slovensku je tento rok do 31. júla. Zdá sa toho byť veľa, ale existujú preto super voľne dostupné pomôcky, ako napríklad checklist, poradenstvo od veľvyslanectva alebo iné podporné systémy. Podrobnejšie informácie o prihláške nájdete na webovej stránke Bundestagu, nemeckého veľvyslanectva na Slovensku alebo v popisku tohto videa. Ak máš ďalšie otázky, na ktoré som v tomto videu neodpovedal, neváhaj sa obrátiť na nemecké veľvyslanectvo na Slovensku alebo ich napíš do komentárov tohto videa. Ak chceš vidieť, ako vyzerá moja skúsenosť IPS a čo by si aj ty mohol zažiť, sleduj môj profil a uvidíš nielen zákulisie Bundestagu, ale aj krásu Berlína.